Volám sa Bohuš Bílý, mám 20 rokov, pochádzam z obce Rokytov. Moja 5-člená rodina je v hmotnej núdzi a spoločne žijeme v sociálnom byte. K vzdelávaniu ma viedli aj rodičia, kvôli tomu, že oni nemali dokončené stredné školy a chceli, že by ja som dokončil. Ale aj ja som mal taký cieľ od malička, že proste som si dal taký cieľ, že musím raz v ruke držať maturitné vysvedčenie, pretože to vzdelanie je kľúčom k lepšej budúcnosti. Bohuša poznám od roku 2015, vlastne keď mal 11 rokov, keď som nastúpila do Rokytova ako terénna sociálna pracovníčka. Chodil do 4. triedy základnej školy a mal nastúpiť do 5. ročníka po prázdninách. A vlastne odvtedy sa poznáme a spolupracujeme stále. Je to veľmi usilovný chlapec, veľmi pracovitý a poctivý. A naozaj, čo on si uvedomil, je to, že vzdelanie má veľkú hodnotu a išiel si za svojím. A toto bolo to kľúčové v jeho živote. K vzdelávaniu som pristupoval vždy poctivo a zodpovedne. Aj keď som začala potom pracovať ako odborný garant komunitného centra vo Sveržove, tak s Bohušom naše vzťahy stále pokračovali a vlastne vždy, keď potreboval pomoc, tak bol ochotný k nám prísť. Niekedy boli aj také chvíle, keď som nevedel, čo ďalej, ale stále ma hnala tá myšlienka, že chcem lepšiu budúcnosť. Najväčší problém, asi, ktorý sme mu pomohli riešiť, bolo práve to, keď potreboval prax. Stalo sa to, že tí zamestnávatelia, ktorí mali zmluvu so školou, si vybrali na odbornú prax len neromských žiakov a nás, my sme nemali kde praxovať kvôli tomu, že sme boli Romovia. A práve vtedy nastal ten kľúčový moment, že zakročila organizácia Človek v ohrození, ktorá sa spojila s Teskom a nám umožnila praxovať a brigadovať v Tesku. Veľmi dobre si pamätám na ten moment, keď nám vedenie školy oznámilo, že nás prijímajú na odbornú prax do Teska. Vtedy sa mi zmenil úplne celý môj život. Môj prvý kontakt s neromským svetom bol práve v Tesku. Musím priznať, že som mal obavy, ako ma príjme spoločnosť, kolegovia a keď budú ti pohľady zákazníkov na to, že uvidia Roma pri pokladni blokovať. Tesco bola moja prvá brigáda, za čo som nesmierne vďačný, že mi umožnilo praxovať u nich. Môj prvý deň práci, musím priznať, bol veľmi stresujúci. Vtedy v Tesku nepracovali žiadni Romovia, nepoznal som tam nikoho. Bal som sa, ako ma príjme spoločnosť, ako budú pohľady tých zákazníkov, že uvidia Roma sedieť v pokladni. Predtým v Tesku nepracovali žiadni Romovia, my sme boli prví. Začlenenie do pracovného prostredia mi trvalo dosť dlho. Začiatky občas neboli ružové, občas mi nesedela kasa a hlavne tie, mám po pamäti ešte tie pohľady zákazníkov, ako na mňa reagovali a niekedy obchádzali moju pokladňu a nechali sa obsluhovať kolegami. S kolegami mám veľmi dobrý vzťah, navzájom si pomáhame a som veľmi rád, že ma berú ako svojho rovnocenného kolegu. Bohuž je veľmi dobrý kolega, veľmi padol do kolektívu, veľmi dobre sa s ním spolupracuje, bol nám veľmi nápomocný a videli sme v ňom veľký potenciál. Po 4 rokoch úspešnej praxe a po ukončení štúdia ma riaditeľka Teska povýšila na pozíciu špecialista Tesco Mobile, kde vlastne tam poskytujem odborné poradenstvo ohľadom služieb Tesco Mobile. To a dôležitá vec, ktorá mi každý deň hovorí, že obleč sa a choď do práce, je to, že chcem mať lepšiu budúcnosť. A k lepšej budúcnosti mi práve pomôže tá práca. Zo zarobených peniazí som si mohol zaplatiť vodičský kurz a kúpiť auto. Organizácii Človek v ohrození ďakujem veľmi za to, že mi otvorili dvere do lepšej budúcnosti. Na moje úspechy kamaráti reagujú veľmi pozitívne, tešia sa, že sa to dá a že sa dá začleniť do pracovného prostredia, že aj Róm sa môže zamestnať, získať vzdelanie, ak chce.